Čo ste tam robili? Ja som sa chcel schovať pred dažďom. Veď nepršalo. Ale mohlo. Ty ako vyzeráš? Prečo sa ja rozčujem, keď mám okolo teba taký idiot? Prečo si sa vyzliekol? Rád sa taký ukazuješ. Tak ty drogujem. Akú kávu robí naša Peťka? Je trošku vlažná. To, aby si si nepopálil jazyk. Dnes ráno ma vyrazila z domu ako prašivý otvor. Ona sa ti celá debiluje. Kto vie pre koho? Ty si myslíš, že ona... Hranica. V piatok o 20.35 na Jojke.